vlastne nájdeme to sobie mláďa? Potrebujeme plán. Už viem. Raketa, vysuň pozerací a načúvací teleskop. Pomôže nám ho nájsť. Hľadajme v snehu stopy kopíc sobieho mláďaťa. Viete nájsť stopy sobieho mláďaťa? Výborne. Našli ste ich. Raketa, teraz sleduj tie stopy. Pozrite, raketa sa lyžuje. Stoj! Ešte nikdy som sa nespúšťala z takého veľkého kopca. No tak, decká, nebojte sa. Zašantíte si. Skúsme to spolu. Hýbte rukami do rytmu. Nebolo to vôbec strašné, ale zábavné. Ajaj, máme tu ďalší kopec. A tento vyzerá ešte oveľa väčší. No čo? Tak budeme ešte bláznivejší. Tento raz, priatelia, budeme kývať do rytmu hlavou. Kývajte hlavou. Ideme? To bolo super, vôbec som sa nebála. To bolo bláznenie. Posledný kopec. A je to najväčší kopec v Laponsku. Viem, čo urobíme. Začneme všetci súčasne kývať rukami aj hlavou. Kývajte hlavou aj rukami. Ideme? A vôbec nikto sa nebál. Ďakujeme, že ste sa s nami jašili. Poďme, decká. Musíme už konečne nájsť to sobie mláďa. Áno, Quincy, to je naša misia.